Predstavujeme vám Volkswagen Touareg druhej generácie 3 liter V6 TDI 4Motion z roku 2017, prémiové SUV, ktoré kombinuje silu, komfort a reprezentatívny dizajn. Pod kapotou pracuje 6-valcový dieselový motor s výkonom 204 koní. Spolu s 8-stupňovou automatickou prevodovkou a pohonom všetkých kolies 4Motion poskytuje istotu v každej situácii, od pohodlných diaľničných jazd až po náročnejšie podmienky v teréne. Tento motor ponúka skvelú dynamiku, plynulý chod, úspornú prevádzku, takže si užijete komfort bez kompromisov. Touareg prináša vysokú úroveň bezpečnosti. Nájdete tu ABS, ESP, viacnásobné airbagy, systém rozpoznania únavy vodiča, asistenta rozjazdu do kopca, multikoliznú brzdu a kontrolu tlaku v pneumatikách. Moderná AdBlue technológia sa zároveň stará o nižšie emisie a ekologickejšiu jazdu. Interiér je navrhnutý s dôrazom na pohodlie a funkčnosť. Ponúka vyhrievané sedadlá, automatickú klimatizáciu, multifunkčný volant, dotykový displej s navigáciou, Bluetooth handsfree a tempomat. Praktická klimatizovaná priehradka či palubný počítač Plus spríjemňa aj dlhé cesty. Exteriér pôsobí reprezentatívne a elegantne. Hliníkové disky, xenonové svetlomety so strekovačmi, strešný nosič, hmlovky či sezónne przutie zaručujú atraktívny vzhľad a praktickosť v každom ročnom období. Volkswagen Touareg má kompletnú servisnú históriu, platnú technickú a emisnú do októbra 2025 a nachádza sa vo výbornom technickom aj vizuálnom stave. Touareg. SUV pre tých, ktorí hľadajú výkonný motor, pohon všetkých kolies, špičkovú bezpečnosť a komfort v jednom. Viac informácií nájdete na maximuslovakia.sk alebo nás kontaktujte ešte dnes.